Takže tu je návod, ako si nakonfigurovať router. Ako prvé pripojím LAN kábel router s sieťou kartou počítača. Takže ako vidíte, pripája. Dobre, pripojené. Musím zistiť IP routera. To znamená, tlačím Windowsové tlačítko plus R, napíšem tam CMD. Potvrdím. Tvorí sa mi príkazový riadok, kde napíšem ipconfig. Potvrdím enterom. Všímame si defaultná brána, alebo teda predvolená. Toto je prvý spôsob, ako zistiť tú IP, druhý spôsob je, otvoríme si centrum sieti. Zvolíme lokálne pripojenie, podrobnosti a opäť si všímame predvolená brána, to je defaultná. Teraz si otvoríme internetový prehliadač a tú IP tam napíšeme. Tu od nás vyžaduje autentizáciu, sa prihlásime heslom, ktoré nájdeme buď v manuáli routera, alebo ho zistíme na internete, alebo ho teda vieme. Vyberieme jazyk. Ako prvé by sme mali nakonfigurovať LAN, takže otvoríme si network, LAN, stlačíme kolónku. A tu je tá IP, ktorú sme zadávali. Poďme samozrejme maska. Fajn, teraz nakonfigurujeme DHCP. Takže nastavíme IP, ktoré má byť prideľované IP, koľko má byť hostov v sieti. Všetko potvrdíme. Teraz nakonfigurujeme wireless Wi-Fi. Samozrejme ju potvrdíme. Napíšeme, ako sa má volá tá sieť, SSID. Šírku kanála nastavíme na automatickú. A spôsob ochrany, alebo teda hesla, zvolíme WPA2 PSK, je to odporúčané. Samozrejme samotné heslo, všetko potvrdíme. Teraz dáme security, firewall, mal by byť potvrdený. Kvôli bezpečnosti by sme si mali zmeniť heslo prihlasovacej konfigurácii tejto routera. Samozrejme sa tu dá meniť aj doménové meno. Všetko potvrdíme. Teraz nastavíme čas. Samozrejme dátum, časové pásmo. Všetko potvrdíme. Toto by malo byť z ohľadu konfigurácie všetko. Môžeme to pozavierať, podhlásiť sa. A môžeme skúsiť internet. Mal by ísť. Takže ako vidíte, internet ide. Dobre, toto je všetko.